Čaute YouTubeáci a vítajte u ďalšieho malovacieho videa, tentokrát pre Speedia, ktorý je už je to vlastne 13 mesiacov, čo je členom, ale každý, kto je člen, viac než rok, ale tí, čo si to sami zaplatia, hej, nie je tí darovaní, hej, tak tí dostanú odo mňa obraz, ručne malovaný, no a pre Speedia už bol to na čase. Romeos už má svoj obraz, no a aj top donator Ježura, Jezus Christus, tomu už tiež visí obraz ako Romeosovi, obraz, hej. No a pre Speedia ideme namalovať taká rýchlo malbička pre Speedia. Dobre, takže poďme malovať. Sweet and made the sun.
Dobre, utobáci, tak to je už hotové. Tak. No, hovorím, taká rýchlo malbička, dal som mu tu aj vtáčiky, ktoré robia aj smajlika vlastne zároveň. Takže asi tak. Trošku horí, les vzadu, potom stromy vpredu, vodu. No a hádam sa mu bude páčiť. Čo vy na to? Hovorím, je to taká rýchlo malba. Také frc. Tak uvidíme, čo na to on povie. Dobre, ďakujem, že ste si pozreli toto video. Budem rád za zdieľanie, za like, váš komentár. A my sa vidíme pri ďalšom videu, alebo skôr live streame. Dobre. Majte sa, ľudí tubáci, a ďakujem vám. Čau.